Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Začínam novú kapitolu menom Povolania a začínam ju typmi. Budeme tu hovoriť o rodoch v menách povolaní. Niektoré ukrajinské názvy povolaní majú mužskú a ženskú formu. Aktor to je herec, aktrisa herečka, žurnalist novinár, žurnalistka novinárka. Ale je v poriadku používať mužskú formu aj pri väčšine povolaní žien. Vin žurnalist, on je novinár, vona žurnalist, máme na výber, alebo žurnalistka. Mi tato pensionér, môj otec je dôchodca, moja mama pensionér alebo pensionérka. Moja mama je dôchodkyňa. Väčšina ukrajinských názvov povolaní má iba jednu formu. Moja sestra direktor. Moja sestra je riaditeľka. Vin direktor. On je riaditeľ. Mý brat lekár. Môj brat je lekár. Moja mama lekár. Moja mama je lekárka. Zmena hlások. Veľmi častá zmena hlások je U a V. Napríklad môžeme použiť slovo učiteľ ako učiteľ alebo včiteľ. No a záleží na tom, aké slovo je predtým. Ak je to spoluhláska, ako tu máme J, sa lepšie číta U. Mý učiteľ. Ak je to samohláska, tak lepšie je V. Mý táto včiteľ. Končí na O, tak V. Bežné reči Ukrajinci na toto pravidlo nedbajú. Teraz ideme na pády statných mien a zámien. Napríklad káva môže byť kavu, kavoju, kavy. V závislosti od funkcie tohto podstatného mena vo vete poznáme 7 pádov, nejako sú tu poprehľadzované. Nominatív, akuzatív, instrumentál, genitív, lokatív, predložkový pád, datív a vokatív. Väčšina slov v ukrajinčine, podstatných mien, má 7 foriem. Vo vetách ako môj brat je študent, ja chcem čítať, slova brat a ja sú subjektami tejto vety. To sú také časti vety, ktoré vyjadrujú pôvodcu deja. A vtedy sa používa nominatív. Moja mama ľúbiť hotovatý. Moja mama rád varí. Mama je v nominatíve. Chce moja kolbasa. To je moja klobasa. Klobasa je v nominatíve. Vo vetách ako ja jem kuriatko, ja ťa vidím, slova kuriatko a ťa sú prijímateľi akcie a je to akuzatív. Ja baču moju mamu. Ja vidím moju mamu. Slovo mamu je akuzatíve. Ja ľubľu istí kolbasu. Rád jem klobasu. Kolbasu akuzatív. Ja nejím chlip. Ja nejem chlieb. Chlip akuzatív. Ja piju moloko. Ja pijem mlieko. Moloko akuzatív. Keď použijem predložku s, napríklad ja tancujem so sestrou, ja jem pizza so syrom, tak táto osoba alebo vec bude v instrumentáli. Ja ľubiu podoružovatý s mamoju. Mamoju instrumentál. Ja nejím pizzu s kolbasou. Ja nejem pizzu s klobasou. Kolbasou instrumentál. Ja piju kávu s molokom. Ja pijem kávu s mliekom. Molokom instrumentál. Ja ľubiu hrať u futbol s drugom. Rád hrám futbal s kamarátom. S drugom instrumentál. Keď povieme bez alebo nemám, používame genitív. Ja neľubiu podržovať bez mami. Nerad cestujem bez mami. Bez mami genitív. Ja nejím pizzu bez kolbasy. Ja nejem pizzu bez klobasy. Bez kolbasy genitív. U mene nemá je moloka, nemá mlieko, nemá je moloka, genitív. U mene nemá je brata, to brata je genitív, nemám brata.
Ja nejím makaróny bez syru, nejem makaróny, to je asi špagety bez syru, bez syru genitív. Dneska sa naučíme pravidla, ako sa tie koncovky menia, ale hlavná vec, aby ste použili správne podstatné meno. Ak aj použite nesprávnu koncovku, tak vám budú rozumieť.